Dolnou Lehotu založil v roce 1358 rychtář Patrik. Původně se tady dolovalo zlato a stříbro v 19. století antimon. Obyvatelé se zde v minulosti zabývali podobným obchodem, pracovali v dolech a hutích. V katastru obce, která se pyšní rodákem prvním slovenským kosmonautem Ivanem Belou, došlo 8. března 1956 k mimořádné události. Tak jsme rubali, hej, v tej dolině. Prišli sme ako v pondelok do roboty, padalo. Celý týždeň padalo. No a to nie jak dneska, hej. Zachytíme sa a z Prahy ideme večer domů. To tam bola, no, týždňovka. To ti starší, ideme čakať výplatu. My by sme mladší aj boli išli, no ale disciplína tiež bola, chodzaj v hore. Vtedy prevládalo zlé počasie, na hrebení Nízkych Tatier bola silná výchrica a napadlo veľmi veľa snehu. Bolo to viac ako 1 meter čerstvého snehu, ktorý bol priemiestnený týmto silným severozápadným vetrom na juhovýchodný svah Skalky. Bolo tak skoro pol desiatej, lebo koľko, keď prišla tá pohroma. No, tlak snehu. Toto pole je tradičné lavinové pole. Vyskytujú sa na ňom v podstate každoročne laviny. Podklad tvorí tráva. Otrh sa nachádzal zhruba 1700 metrov nadmorskej výšky a sklon svahu bol okolo 32 stupňov, čo sú ideálne podmienky na vznik lavín. Hrali sme karti, hej, ako sme hrali ešte. No, ja som odkladal peniaze. Na tragáre boli tak prilíte, jak aj tu. Mal som 62 koruny aj haliere, čo som vyhral. Na rokujení pôjde do kabáta. Na postel som si stanul. Vyšiel som na postel, hej, a či som ich položil do toho treska, tie peniaze, alebo niečo nie. Prišla, raz, razlo, a hýbaj. A vleklo ma, vyše 600 metrí ma vleklo ku také jedli. A moja vlastná postel, hej. Ja som ležal už na tom lúžku a hovorím jednému, Čabder Karol sa volal. Pozri, ja som ti cigaretli narobil toľko, keď si kartoval oko, keď si hrabal, tak teraz mne sprav jednu cigaretľu, čo ju vyfajčil. No a či som ju vyfajčil, lebo nie, to už neviem. Co se vlastně stalo? Z napadaného a navátého sněhu se utvořila velká sněhová deska a pod ní zůstala vrstva sněhu, která vytvořila skluzný horizont. Stačil malý impuls a celá masa se dala do pohybu. V korytě Kulichovej doliny si lavina vytvořila svoji dráhu. V cestě do údolí Dvě vody jí stála dřevorubecká chata. Holy bosti, jsem dostal a sněhu. Bolo, a nevedel som sa orientovať už, kade mám ísť, či do hora, alebo do dola. No ale tak som šiel do dola, sa moja postel bola, hej. Tehdy 31-letý Michal Gálik, lesní dělník, sám vážne zranený, sa vydává pro pomoc. Cestou se mu hlavou honí otázky. Proč vlastne zústali v tak špatném počasí v horách? Proč nešli domů? Proto, aby se jim započítala směna? Nebo proto, aby příští den nemuseli pro výplatu do Dolnej Lehoty ze 40 kilometrů vzdálené Pohorelé? To bylo tak deviatej mohlo být. A vyšel jsem do Konici, tam koně boli, tam bylo pol dvanáctej, keď jsem přišel. Kukal tam ku kamarášom. Šokovaný bol, že nevedel nám na prvoti povedať, že čo sa stalo vlastne. Sme sa spýtali, čo ste sa pobili, bili ste sa, lebo nie, potom už šok, lavina, všetko
pobytu, barakov niet. Hezgan zobral konia a išiel voľať horára. Polčanýho, volal sa Polčaný. Tak hneď sme išli hore, pozrieť sa, no ale hore sme sa nedostali, lebo tam už bol sneh, už bola lavina, to bolo po doliny snehu. Takže sme sa k barákom nedostali, tak ja som potom chytil, zobral konia a na koni som utekal dolu. Najskôr sa zastavil pri horárovi, no horár, a od horára som išiel na koni, na polesie, do Dolnej Lehoty. Tam som ohlasil, čo sa stalo, stali už potom zariadali, hneď prišli armáda. První velká skupina zachránců se na těžko dostupné místo dostavila již zhruba 2,5 hodiny po oznámení katastrofy. Po 6 dnů a nocí se na vyprošťování podílelo 3717 vojáků, příslušníků veřejné bezpečnosti, členů horské služby, požárníků, lesních zaměstnanců a dobrovolníků z řad občanů postižených obcí. Brzy bylo ale všem jasné, že kromě Michala Gálika a dvou dalších, 30-letého Tomáše Frajta a 25-letého Jána Revky, které živé našel pes lesníka Foltányho, již nikoho ze zasypaných takové štěstí nepotká. Celá dĺžka pádu laviny pravdepodobne trvala niekoľko desiatok sekúnd, pretože keď lavina začne, začne pomalšou rýchlosťou, ale v svojej dráhe nabrala rýchlosť veľkú až 200-250 km za hodinu. Ešte to dobre bolo, že bola tá moja vlastná posteľ, išla so mnou. Bo ináč bolo aj by mňa, aj mne zasýpalo, ako veľo. Tam bol naraz na hlavu alebo kde, už potom, tak mi z uší krv tekla. Normálne ten tlak. Osudový okamžik samozrejme bol náraz prúdu laviny na zrub, tlaková vlna a následne masy snehu, ktoré ich zasypali a pripravili o život. Traja mali šťastie, jedného tlaková vlna vyhodila zo zrubu, ostatní dvaja museli mať šťastie v tom zmysle, že sa vytvoril buď zo zbytkov stavebného materiálu zo zrubu sa vytvoril priestor, ktorý mohli dýchať, alebo vzduchová bublina, z ktorej mali dostatok vzduchu a vydržali, pokiaľ ich polovné psi nenájdu a kolegovia nevyhrabú. 10 metrí jeden od druhého sme boli. On bol smerom hlavu mal hore, ja som bol dolu hlavou. No a všetko, ruky na zadok, som mal, jak aj v škole, keď za trest. No tak, či ale ináč mi tam bolo veľmi teplo. V tom snehu. Medzi tým, ako som ja išiel do Lehoty to hlasiť, tak títo kočíši a kamaráti tak šli hore a tí boli tak menej pod snehom prikrytí, tak tých vyťahli, z toho snehu vyhrabali. No ale viacej už živých nebolo. Vše začalo 18 metrů nad mořem. Smrtelnou trasu v délce 3 kilometrů překonalo čelo laviny za 45 vteřin. Nikdo nemohl dělníky v chatě varovat. I kdyby řídící se masy sněhu spatřili, měli na záchranu pouhých 8 vteřin. Nezbýval čas ani na krátkou modlitbu. Jen přeživší si pak mohli klást otázky. Prečo? No aj toto je, nie? Je tam kosodrevina. Hej, hore. A bol taký mraz, bolo to stuhnuté, ten sneh, hej. Buď vtáčik nejaký, alebo čo, alebo pohyb tej kosodrebiny, tak to naonačilo ten pohyb toho snehu. Pravdepodobnou príčinou otrhu laviny mohlo byť náhle oteplenie, takisto mohol byť prudký poriv vetra, alebo aj mohlo dôjsť k otrhu preveja, ktorý následne mohol vyvolať pád také veľké laviny, aká vznikla. Ale prečo vtedy onačili ten barák práve na doline? Prečo nedali dať nabok? Doľava alebo kde? Ale no, nikt nie ratał z tym.
Najjednoduchším opatrením bolo záväzok, že viac sa na danom mieste nebudú stavať žiadne trvalé ubikácie alebo objekty stavebné. Na mieste bývalého zrubu je momentálne postavený pamätník obetiam. A dá sa povedať, že od tohto dátumu, od roku 1956, sa začínali zaoberať problematikou lavín aj meteorológovia na Slovensku, konkrétne na stanici Chopku, začali so systematickým pozorovaním meteorologických podmienkov vzniku lavín. 14 mužov, 2 ženy. 9 z obietí žilo v obci Pohorela, 7 bylo ze Švermova dnešního Telgártu. Nejstaršímu Josefu Terekovi bylo 54, nejmladší Josef Birka oslavil 2 dny před lavinou své 24. narozeniny. Zůstalo po nich 8 vdov a 15 dětí. Švagrové Michal Gálik a Tomáš Freit mohli mít v dokladech 8. březen 1956 uveden jako den znovu zrození. Podobná situácia by sa na danom mieste samozrejme mohla opakovať. Za daných meteorologických podmienok by tam mohla vzniknúť podobná veľká lavina. Všaká robota. A kto vedel? Keď sme boli vedeli, boli by sme išli domu. Môžeme sa vysať aj na kurnu. Na čo? Ja poviem, ale to... Ja, taká robota.